Takže dnešná téma palenie záhy, ale podstata bude skôr ten tichý reflux, čo je takzvané palenie záhy, ale bez palenia záhy. Čiže zase tu sa bude riešiť tá podstatná príčina, z čoho to vzniká. Prečo to tak je? Pretože palenie záhy nie je choroba, zase je to iba symptóm. A tichý reflux, to je presne ten, tá príčina, alebo príčina tých iných vecí, ktoré nazývame choroby, aj čo sa už tu je napísané. No ale to je zložito tak vysvetliť. Palenie záhy, každý vie, čo je, to je palenie tu v krku, pod krkom, keď zjeme niečo. Niekto, keď zje napríklad sladký koláč, kysnuté cesto, alebo niekto, keď meso zje, je to rôzne. Často napríklad po alkohole palí záha druhý deň, alebo vysvetlím, kvôli čomu to je. Takto. Je to samozrejme z žalúdočnej kyseliny, z tráviaceho traktu. V žalúdku sa tvorí HCL, kyselina, ktorá má za úlohu štiepiť. Jedna vec je, že dezinfikuje jedlo, ktoré zjeme. Tu je v podstate krk, kde ide, čo hltáme. Čiže vydezinfikuje to jedlo. A druhá vec, čo robí kyselina, tak je, že aktivuje enzym a pepsin je potrebný na štiepenie. Aktivuje práve ten pepsin a je ten enzym je potrebný na štiepenie proteínu alebo bielkovín. Bez bielkovín sa rozpadáva celé telo, preto sa berú nejaké bielkoviny, napríklad ten metionín, často na nechty alebo kožu, vlasy, ale to ide od komplexnej bielkoviny. To nie je iba, že taká aminokyselina toto zoberá druhu na tamto. Príklad, keď zjeme meso alebo vajce a nemáme dostatočnú tvorbu žalúdočnej kyseliny HCL alebo pepsin, to je zase, tak nestravíme to meso, to vajce, nevstreváme to ďalej v tenkom čreve do krvného obehu a tým pádom telo chátra. No a teraz, čo je problém? Obvykle, samozrejme, telo nie je nastavené na to jesť samé múku, cestoviny a ten hnus, čo sa je teraz, chleby a rohlíky, koláče. A už iba z toho dôvodu, že to je jak špongia, toto čo jeme. Príde to do žalúdka, masa je to, je to suché jedlo. Tak v úvodzovkách. Nasaje to do seba tú kyselinu, tie šťavy, traviace. A telo má iba určitú kapacitu, aby tvorilo nové. A keď to jeme permanentne v kuse, riedíme to ešte s vodou, zapijame až bohvečím, tak samozrejme postupne telo chátra, lebo začne deficit proteínu, začnú sa baktérie množiť, zlé baktérie prijímame v tom jedle. Nezabijú sa tú kyselinou, idú ďalej do tenkého čreva a potom do hrubého čreva. Ale tu vidíte tú postupnosť. Ako zo spodu, z hrubého čreva, ako nenasajete zlé baktérie, co príde všetko, stane z hora. No a povedzme, že človek si v úvodzovkách vypestuje palenie záhy pravidelné. No čo urobí? Pôjde za doktorom a doktor mu predpíše tabletky na zníženie tvorby žalúdočnej kyseliny. Lebo mu povie, a vás palí záha, lebo máte veľa žalúdočnej kyseliny. A to je presný opak. Má málo, teda 9 z 10 prípadov minimálne, ak nie viac. Je to práve málo žalúdočnej kyseliny, preto palí záha. A vysvetlím prečo. Pretože keď je veľa alebo dostatok, tak to jedlo, čo zjeme,
sa normálne stravy, zabijú sa baktérie, idú do tenkého čreva, pankreas a žlč vylúčia svoje žlčové kyseliny a pankreatické enzymy. Jedlo postupuje ďalej v tenkom čreve, to je to modré. A v tom tenkom čreve sa absorbuje. V tenkom čreve nemá byť viac baktérií. O, to je jedno číslo, nebudem hovoriť, je to 1000 na mililiter, ale je to, má, jednoducho to má byť takmer sterilné prostredie. Lenže keď je nízka tvorba žalúdočnej kyseliny, baktérie z jedla sa vydezinfikujú, prechádzajú do tenkého čreva a kolonizujú ho, začnú tu rásť, tu majú ideálne podmienky. Samozrejme, tie žlčové kyseliny a pankreatické enzymy tiež vplývajú na tie baktérie ako negatívne, ale si treba povedať, že keď žalúdok chatrá, tak pravdepodobne aj pečeň už bude chatrať, aj pankreas bude chatrať, aj tenké črevo už nebude v najlepšej kondícii, že to ide ruka v ruke a pomaly chronicky dole vodou. No. Čiže doktor, prijete do doktora a on vám predpíše na žalúdočnú kyselinu tabletky, aby ju znížil. Čiže urobí presný opak toho, čo potrebuje človek. Aby namiesto toho by mu mal povedať, že príklad, zoberte si doplnok výživy, beta-NHCL sa to volá. Neviem, teraz tu asi nenájdem takú prázdnu kravičku, lebo nájdem, hneď som späť. Ako si môžete všimnúť, je to aj s pepsinom samozrejme. Tu je pepsin. Pretože bez pepsinu tvorba bielkovín nie je možná reálne. Čiže doktor dá tabletky, zniží žalúdočnú kyselinu, čiže urobí telu ešte horšie. No a výsledkom je, že možno vás prestane paliť záha. Ale prečo? Lebo už nemáte takmer žiadnu žalúdočnú kyselinu, čiže už sa nemá ktorá kyselina dostať tu hore, aby začalo vás paliť v krku takzvané, alebo v pažeráku, toto je pažerák. Ale príčina, prečo vlastne začala paliť tá záha, je tá, že zjedli ste jedlo, povedzme nejaké kysnuté cesto, tam ešte s nejakým džemom, alebo lekvárom, alebo boheštím. Dostalo sa to tu a je to ťažko na trávenie v žalúdku. Tu už na ňom boli baktérie, na tom jedle samozrejme, aj v žalúdku sú baktérie, aj v pažeráku, v ústach, ani nehovorím. No a keďže ťažko je ho stráviť to jedlo, tú múku, cukor, lekvár, tú vlákninu v tom lekvári, v džeme, začnú fermentovať tie baktérie, začne sa tu tvoriť plyn. Ako plyn, doslova bublinky, začnú tlačiť na tento zvierač pažeráka. A samozrejme, ľahšie tomu plynu je uniknúť tu hore, tých 30 cm, ako tu dole ísť 6 metrov tenkého čreva, 1,5 m hrubého čreva a prdom, aby to vyšlo. Tak zatlačí ten plyn tu. A s tým plynom samozrejme prejdú aj kvapôčky tej žalúdočnej kyseliny. Do pažeráka začne to draždiť pažerák, lebo je to silná kyselina. A začne tu paliť vás. To je tu niekde. Lenže, čo je problém s týmto tu?
toto, povedzme, že aj keď... Nie, vrátim sa ináš. Čiže... A nemusí to byť iba v žalúdku, aby to kyslo aj fermentovalo. To môže kľudne kysnúť aj v tenkom čreve. Lebo aj keď tu na začiatku tenkého čreva, a hlavne z dôvodu, že pankreas netvorí tie enzymy, žlč netvorí žlč, tak aj keď tu tých centimetr 5, 10, 10, 15, pol metra tenkého čreva, no kde unikne, keď tu vznikne, keď začne tu vznikať plyn, z toho, že baktérie žerú to jedlo, čo by ste mali absorbovať vy. No, tak samozrejme začne tlačiť pod žalúdkom a stále mu je jednoduchšie vy z toho tu pol metra a hore, ako cez celé tenké črevo a dole. Ale už napríklad, keď zjete, ja neviem, čo vám nesadne, povedzme usené vločky s jogurtom a veľa, to tá, prejde tá je, preje to tu, do tenkého čreva, ale tam je toho toľko jedla a toho, čo baktérie budú fermentovať, že ten plyn už nevidia ani hore, ako palenie zahy, ani ako prdne vidie, ale už vás bude tlačiť, takzvané boleť brucho. To je presne toto, čo znamená bolesť brucha. Že tu sa tvorí plyn, baktérie žerú jedlo, ktoré telo nestíha stráviť kvôli tomu, že netvorí toľko enzymov. No a začne vás bolieť brucho. V tenkom čreve sú extrémne množstva. To sú nervových zakončení. A v podstate na plyn, ako na chemikáliu, ako aj na tlak je tenké črevo citlivé, čiže vyvolá tzv. Bolesť. Vám sa tu zjaví ako bolesť brucha, no. Tak to nejak pretrpíte, kým jedlo sa posunie tu, no a potom už po bolesti brucha sa prdí samozrejme, lebo už je to v tej časti, to, a hlavne usené pločky rýchlo a s jogurtom prejdú do pár hodín do tej časti do hrubého čreva, alebo nakoniec tenkého čreva. A vidie to ako prd a bolesť brucha skončila. Dobre. To je v podstate popis toho klasického palenia záhy. Čiže už viete, že tabletky na zníženie tvorby žoldočnej kyseliny robia presný opak toho, čo treba. Doslova vypnú trávenie žalúdka a ste skončili z dlhodobého hľadiska, keď tu budete robiť a brať ich. Pretože tak sa hovorí, že ako urobiť z 20-ročného človeka za rok 90-ročného. Stačí mu začať dávať tabletky a vypnutie žalúdočnej kyseliny. A za ten rok zostarne, kosti mu zrednú. Vlasy stratia kvalitu, koža, mozog, všetko. Jednoducho zostarne. Nebude sa mať telo z čoho obnoviť. Dobre, popis klasického palenia záhy je toto. Kysnutie jedla, ktoré nestraví telo, lebo nemá toľko enzymov traviacich. Tlačí to na zvierač, pažeráka, na ten spodný. A môže aj na ten vrchný, hej. No. A keď zatlačí aj na ten vrchný, čo je dosť často, tak vznikajú ďalšie zdravotné problémy, priamo súvisiace s týmto zlým trávením a únikom žalúdočnej kyseliny do pažeráka. Spodný zvierač bude, keď pretlačí ten plyn, bude vás paliť iba záha. Keď pretlačí aj ten vrchný, čo je dosť často. Ale v tej veci, to už vás takto ono... Oh, ako to povedať, že? Keď pretlačí ten vrchný, to už sa neberie ako palenie záhy. Alebo
povedzme, že keď to by už vás tak, už vás pali v krku, čiže tam už idete ku doktorovi, hej. Ale je kopa ľudí, ktorí majú tzv. Tichý reflux, a to znamená, že ich nepáli tá záha, pretože to množstvo tej kyseliny, pardon, suchý vzduch, to množstvo tej kyseliny je buď už také nízke, alebo koncentrácia, že už to necítite ako palenie záhy v pažeráku, ako tuto, ale alebo za tie roky už to telo si privyklo na to, okay, v tom pažeráku, že už jednoducho je tam prispôsobené na to, že aj tam uniká kyselina, čiže nevyvoláva to bolesť už u vás. A dosť často sa to stáva ešte u detí, že deti sa sťažujú na bolesti, na palenie, ale postupne si na to zvykne ich telo, adaptuje sa a oni ten problém s trávením stále majú. Akurát už nemajú ten symptóm palenia záhy. A to, keď pretlačí ten druhý, povedzme, po rokoch, tak už a s nízkou koncentráciou tej kyseliny, že už telo v podstate vyplo trávenie, už je tak schatrané, pretlačí ten druhý, tak vznikajú ďalšie problémy chronické. Ktoré? Sa to nazýva tzv. Tichý reflux. Ja ich tu uvediem viac tých problémov, ako sa oficiálne udávajú, pretože na to sú štúdie, ja si to nevymýšľam, to je logika a štúdie na to, spájanie súvislosti. Takže keď kyselina unikne z pažeráka hore, čo sa stane? Začne nás hrdlo dráždiť. Hlasivky, hlas budete mať zastretý. Taký ako ja napríklad. Potom iba polovica z vás bude mať symptómy palenia, keď už v tom tichom refluxe. Pretože tvorba kyseliny už je často dosť nízko. Tabletky, keď zlepšia symptómy, to neznamená, že je to úspešná liečba. Vypne to absolútne k tvorbu kyseliny. Takže jasné, že vás nemá už čo páliť, ale problém tu ostáva. Prerastú baktérie a kvasinky v žalúdku, v pažeráku často kandida prerastie. V tenkom čreve už aj nehovorím, čo všetko je. Získate deficit bielkovín kvôli presne z tých tabletiek. Deficit minerálu, lebo potrebujeme žalúdočnú kyselinu na tvorbu, na nie tvorbu, ale na trávenie minerálov. No a ďalšie, ktoré symptómy alebo problémy, ktoré vzniknú z toho tichého refluxu, sú horiace uši. Deti sa na to často sťažujú a tí idioti nemajú poňatia, čo to je. Oni absolútne ich to nezaujíma. Že decko sa sťažuje, horia mu uši, nervózne. A namiesto toho, aby vám povedal, že doktor, že tak mu nedávajte žrať ten hnus, ktorý mu tlačí žalúdočnú kyselinu hore, tak povie neviem čo, nič, alebo tabletky dá na bolesť duši, alebo ja neviem. Potom boľavé uši, to je akože bolesť skutočná v uchu. A z čoho je? No z infekcie. Pretože ako tá kyselina ide hore, tie vypary, tak prejdú až do eustachovej trubice v hlave a tam je už nejakých 3,5 cm vzdialenosť do ucha. Tak, hej. Čiže podráždi sliznicu v uchu, hej. A na narušenej sliznici sa jednoducho chytí infekcia. Infekcie dutín. Častý problém u mnohých ľudí. Nevedia, z čoho to je, no z čoho to je. Tak často je to z tichého refluxu. Žalúdočná kyselina permanentne, denne narúša sliznicu v dutinách. A keďže baktérie sú ako
im vadí pH značne na ich rastmnoženie, ale takým plesňam už to nevadí. Oni dokážu aj v kyslejšom, aj zasahitejšom prostredí rásť. Lepšie ako baktérie vo všeobecnosti. Čiže plesňové infekcie spôsobujú väčšinu prípadov zápalu dutín, bolesti dutín, podráždenia dutinej. Na to je štúdia z americkej Mayo Clinic. To zase nie je môj vymysel, je to tam. Z 99. roku je, myslím. Čiže keď prijete s bolavými dutinami doktorovi a on tak vám hodí recept na antibiotika bakteriálne, proti bakteriám, tak je to magor. Bez vyšetrenia jeho. A keď nezaberú tie, tak príďte o týždeň. Tak vám dám druhé a tretie a pijete tabletky akurát, ničíte sa s nimi. A on zarába, vykazuje do poisťovne, si dáva preplácať výkony. A biznis je ďalej, vás bolí hlava, vy si myslíte, že chodíte ku špecialistovi, ktorý je špecialista akurát tak na hlúposť. Lebo ako, ja si neviem predstaviť, že by som ja za mnou prijel takto s bolestou hlavy alebo dutín a ja mu dám antibiotika bez, len tak ako, že ma napadne. Potom zapal mandly, streptokok, zase u detí častý problém, no z čoho? Žalúdočná kyselina prechádza hore, podráždim mandle, chytia sa tam streptokok, pretože je blízko úst, blízko dýchania, hej, že nadýchne sa vzduch cez nos, tak tiež to prechádza popri mandliach. Hej. Čiže zapal mandly opäť, trávenie, a takzvaný tichý reflux, potom zastretý hlas, pocit knedlíka v krku, také tlačenie alebo taká potreba, čo niektorí ľudia majú, že stále to robia. Hej. A tu sme, smradľavý dých, to je jasné, že keď tu kysne jedlo, tak tie vyparí ako ten plyn, ktorý tvoria baktérie, tak v podstate nebude voňať. Ne? No a pokazené zuby. No z čoho? Pretože keď ten tichý reflux, tá kyselina, ako vychádza hore, tak do úst tam stačí trochu, aby znížila to pH, čiže vytvorila kyslé prostredie a zuby, sklovina zubná, sa začne pomaly rozpúšťať, meknúť. To je v podstate to, čo ste mali, ten princíp, ktorý bol dávno v reklame na žuvačky. Klesá pH, stúpa pH. No, ale teraz viete, jasné, že aj v ústach baktérie rozkladajú škroby, alebo to jedlo, čo zjeme, a tvoria kyselinu mliečnú napríklad, no a tá tiež rozkladá na tú sklovinu. Ale akože, preto aj nie je dobré sa najesť a ísť si čistiť zuby, lebo tesne po najedení je, tá sklovina zmekne, no a potom si začnete čistiť, tak ju ešte viac draždíte. Ako zbrusujete. Čiže v podstate trávenie priamo ovplyvňuje takú vec ako pokazené zuby. Ale nie iba tak priamo, že nestrebáte tie minerály, ale aj tak priamo, že tá kyselina vôjde do úst, vo výparoch to necítite a kazia sa zuby. Zápaly mandly, infekcie dutín, bolesti ucha. Napríklad, keď máte bolesť ucha, tak zoverte ten 3% peroxid vodíka, môžete ho zriediť jednak jedné ešte, napríklad, lebo 3% bude v uchu štípať nie tak ako keď dáte na otvorenú ranu. Tak dajte jednak jednej, ľahnúť si tak, kvapnúť do ucha, otočiť z hlavu tak, aby to stieklo dnu, no a potom počkať, to začne šumieť. A počkáte také 2, 3, 4 minúty, keď vás svrbí, no tak treba tak po uchu si potlačiť trochu, ako aby to nesvrbelo tak, tá pena.
a potom otočíte hlavu na druhú stranu, tak vytrepete tú vodu, ten peroxid, no. A bolesť by mala prejsť, povedzme, do hodiny, do dvoch. Netreba vymýšľať hlúposti tam, to je infekcia. Čo by bolelo v uchu? Hej. Nehovorím zase, že zo 100 prípadov 100 to musí byť infekcia ako z toho princípu, ale vo väčšine je to presne tento princíp. Žalúdočná kyselina vyparí, pôjdu do eustachovej trubice, cez pažerák hore do hlavy. A podraždia sliznicu a to je všetko. No a ešte tak poviem, že častá príčina refluxu, akože palenia zahy, je zápcha. Pretože presne potom ide, keď tu bude zablokované, hej, stolicou, celé tenké hrubé črevo, no tak ten plyn sa bude tlačiť hore. Lebo rozumiete, tu je plyn, tu nie je vakuum. Tu je vzduch, takzvaný vzduch a bakteriálne plyny. No a keď sa pravidelne neuvoľňujú cez hrubé črevo ako prdno, tak lebo je tu zapchano, tak to začne tlačiť zrazu hore, no a začne to vychádzať takto tu, hej, do pažeráka. Tu nastáva palenie záhy vyššie, už nastáva presne kazenie zubov, horiace uši, infekcie dutín, zastretý hlas, pocit knedlíka v krku. A samozrejme, ešte tu som zabudol, aj keď to mám nakreslené. Keď sa tade dostane kyselina, a tu je samozrejme tiež ten zvierač, no. Tu sú dýchacie cesty a tu sú tráviaci trakt. Tak tá kyselina môže prejsť aj tu a verte, že aj prechádza, a hlavne keď ležíte. Ide do pľúc, podráždi pľúca, no a čo tam vznikne asi? Tak buď zase nejaký zápal, infekcia. Môže tam vzniknúť ten zápal pľúc, čo sa berie, že nevie sa, kvôli čomu vzniká. Tak napríklad kvôli tomu vzniká, hej, to je jedna z príčin. Že vznikne zápal pľúc, alebo tzv. Symptómy astmy. No a pojete zase za doktorom a čo vám dá? No steroidy vám dá na dýchanie. Nebude riešiť, že z čoho tú astmu máte. Jasné, že astma je aj z toho systémového zápalu endotoxinov, ale aj z toho, lebo astma to je iba názov nejakého symptómu, že on ťažko sa dýchá, ale tie príčiny sú rôzne. Čiže astma nie je choroba, to je iba symptóm. Názov symptómu. Iný názov je, že sťažené dýchanie. No a často to spôsobuje ten tichý reflux. Na to sú zase štúdie, to nie je z mojej hlavy, len treba pospájať informácie a logicky uvažovať, že to nie je prekliatie, ani nešťastie, ani... To je jednoducho chemia, biochemia, medicína, tak to funguje. Tak treba to brať, alebo potom akože akceptovať to treba, že je to tak, no alebo potom berte steroidy a antibiotika a neviem, čo chcete. A samozrejme navždy, lebo to nepomôže ničomu z dlhodobého hľadiska. No, čo tu ešte? Neviem. Myslím, že všetko by to bolo tak jednoducho. Ľahko straviteľné jedlo jesť. Nič, malé porcie, ale zase nie často, lebo žalúdok potrebuje si oddychnúť. Je niečo ako tento, a som nespomenul, MMC, to je Motor Migrating Complex. To je v podstate to škrkanie žalúdka, čo poznáte. To sa pravidelne spúšťa v zdravom tele, preto treba nervový systém v poriadku, chrbát v poriadku, ako chrbticu, aby netlačil na nervy tam niečo. Ako taká platnička, alebo subluxácia sa tomu hovorí odborne.
u chiropraktikov v Amerike. Tu asi tak ľahko nezoženiete nejakého oficiálne, čo vám bude točiť krk a chrbát. Takže to je to škrkanie žalúdka. A vtedy prebieha presne to, že sa stláča ten traviací trakt, hrubé tenké črevo, tak sa zvolní akoby, aby tie baktérie, zvyšky jedla, hlien, aby v podstate takzvané zrolovala alebo pozametala dole do hrubého čreva, aby to išlo stolicu. Takže keď to nefunguje, tak tie baktérie žijú všade, v kuse, krmia sa. Zlá peristaltika je, raz stravíte jedlo rýchlo, potom pomaly. Raz jedete dvakrát na záchod denne, potom 3 dní nejedete, alebo týždeň, tak to pre Boha. Si zoberte, že najesť sa za ten týždeň 20 krát, ale na záchod bude raz, tak asi z toho bude problém, lebo permanentne bude to tvoriť zápal jedna vec, lebo to je extrémne náročné pre telo držať integritu, akože sliznic v poriadku. Keď niekde bude takzvaný týždeň, hej, kopa odpadu nalepená znútra v tenkom alebo hrubom čreve. No, ja viem, toto bolo dosť ťažko pochopiteľné, ale sa mi to tu nezmestilo na túto tabuľu dobre napísať. Ale tak snáď ste pochopili ten princíp, že tvorba žalúdočnej kyseliny a enzymov a žlčov, pečeňou a pankreasom je základ, pretože potom tu sa začnú premnožovať baktérie v tenkom čreve. Tenké črevo má 6 metrov dĺžky a 30 metrov štvorcových absorpčnej plochy, čo je, ako si predstavte, že na také množstvo, na 30 metroch, že je kopa baktérií, ktoré sa snažia vás takzvané rozložiť, dostať sa do krvi, zabiť. To je extrémne náročné pre telo držať ako v poriadku. Čiže najjednoduchšie, ako to riešiť, enzymy, beta-inhacel, ľahko straviteľné jedlá bez škrovov, cukru, meso, vajcia, varená zelenina, koreňová zelenina, brokolica, kaléra, karfiol, ja neviem, ešte môžete zjesť niečo ako maliny, hej, ako nejaké borievky, ale nič také ako že odšťavené jablka a podobné hluposti, samý cukor. Z toho vás bude bolieť žalúdok v podstate hneď, keď sa, lebo tá bolesť žalúdka, ako keď tu naladujete cukor, povedzme, že vypijete pol litra alebo liter studenej šťavy jablkového šťavenej, tak to je šok. Cukor je droga, to je hnus. Telo to nevie, ako žalúdok to nepoverie, že z evolučného hľadiska, kedy sa mohol stretnúť s takým množstvom cukru naraz? Nikdy. A v dobe ľadovej, tak možno tam takto nejaký cencúľ mohol lízať pomaly, studený. Ale určite sa nenaladoval, ako teraz, že vyberie z chladničky studený ľadovú pec a do seba takto uleje. Tak to vás bude bolieť žalúdok. A nebude to mať nič spoločné s množstvom alebo koncentráciou žalúdočnej kyseliny. No, myslím, že všetko to by možno bolo dobre rozobrať osobitne, ale ten princíp, aby ste pochopili tomu ako obrazu, o čom to je. Že keď žalúdočná kyselina uniká kvôli tomu, že je zlé trávenie, nie kvôli tomu, že jej veľa, ale málo skôr, tak môže spôsobiť astmu, infekcie, bolesť uši, zubov, smradľavých, zapaly mandlí, horiace uši, zastretý hlas, všetko možné. Dobre, končím, lebo už je to dlhé a sám som nevedel, ako to pobrať, aby som to zaradom nejak povedal. No, mohlo to byť lepšie, ja viem, ale musíte si to asi pozrieť dvakrát, trikrát a pochopíte snaď. A ešte takto.
keď to chcete si prečítať, ale iba v angličtine, tak choďte na... To som písal ja ten článok, samozrejme. Na www.psoriasisdietplan.com. To je psoriasisdietplan.com. Ale to je vo všeobecnosti o zápale, to je iba na tej domene dané. Ale to je o zápale. V podstate o všetkom. O všetkom, o fungovaní tela. O chronickom zápale, endotoxínoch, pečení, tráviacom trakte. A tam máte, napíšte tam silent reflux. S-I-L-N. Takto. Do vyhľadávania dajte S-I-L-E-N-T R-E-F-L-U-X. Silent reflux, tam vám vyjde článok, myslím, že druhý. Nie, prvý to bude. Alebo iba jeden vám asi vyskočí dokonca. Tam si môžete prečítať to podrobnejšie, možno trošku. Aj s odkazom na štúdie. Dobre.